jednoznačne politický motív. Myšlienka na atentát na premiéra sa v hlave 71, ročného spisovateľa z Levíc Juraja Cintulu začala kryštalizovať tesne po prezidentských voľbách. Citujem, nesúhlasím s politikou vlády. A preto ste pred mesiacom rozhodol čo? Veď sú likvidované mez média prečo RTVS je napadaná a prečo je mazák vyhodený z funkcie.